Čau, vítam ťa pri tomto videu. Dneska si idem zase zaskakať na tráve. Uvidíme, naposledy to dopadlo tak, že som 3 dní nevedel chodiť. Ale tak, idem zase skakať. Teraz som sa rozhodol, že už som si tak poskákal, hej, také základné veci a teraz idem skúsiť ten cartwheel double full. Vôbec sa tam neviem vystrať. Bojím sa toho proste. Ja som už v tom a zrazu to proste otvorím. Alebo proste nespevním sa. A aj keď chcem sa spevniť, proste mňa to nepustí. Piča. OK, ja už mám dosť cartwheel double full, mi zatiaľ na dneska stačí. Nejdem to dať hrotiť, lebo zase to dopadne ako minule. A idem ešte dajaké sa auta poskákať a oddychnem. Čo ti jebe? Čo si kapa? Teraz som skúšal baby backflip a je to fakt ťažké dať na nohy. A proste neviem ani, či to je baby backflip, lebo hlavu som mal 20 cm od zeme, ale odrazil som sa strašne vysoko. A je to fakt dosť náročné. Nič tak, idem ešte niečo vymyslieť a pôjdem už. Nič tak, asi ďalšie idem dať čo vyskúšať je scoot full alebo dať čo také by som ešte skočila. Už mám dosť. Tak, scoot full som už potrenoval a ešte dám zo pár vecí a pôjdem už.
OK, ja už odchádzam odtiaľ a vidíme sa pri ďalšom videu.